vás vítam u nového videjka a dneska tu máme videjko, kde si ideme otvárať veci z Teddyho a z Pepka. Z Pepka mám túto krásnu a túto krásnu dozu a do tých dozičiek si budeme dávať veci na vyrábanie, ktoré mám tuto v tejto taške a jednu mám akurát v ruke. Samozrejme, zobrala som si za sebou aj bakerovsky. Čiže. Máme aj nožničky, pretože tie musia byť. Bo keď ideme otvárať. No, tie dve dozičky už mám otvorené. Aj môžeme sa vyhrnúť na toto. Hneď som tu. Takže hello, som tu zase, ale aj s rolkou sáčkami. S rolkou sáčkov. Proste som tu aj s sáčkami v rolke. A dnes ideme rozbaliť tieto guličky. Prehne, no je tam 16 kusov. Porátame to. Žera. Otrhneme si jeden sácek. Šuopater. Čiže jeden. Ideme porátať, aby sme sa presvedčili, že tam je naozaj 16 kusov, ako tu, ako túto píšu. Čiže jeden. 16, tak ja neviem, či som sa aj pomýlila v rátaní, či o nič, ja neviem. Proste tak. Čiže... Ja nechcem, aby tam bol, aby sa tam robili bubliny ako svet. Proste takto. Čiže do ktorej to dáme? Tak. Som tu opäť, čiže ideme si vybrať, do ktorej to je, čiže. Máme ententiky, hej, čiže. Čiže ideme to dať do červenej. Ešte tomu robíme mašličku. Idem si ešte povedať, čo mám tam. Tie si dám tiež tu, takže som tu o chvíľu. Ok, čiže ja som tu a mám tu ďalšiu tašku z Teddyho, akurát menšiu. A mám tu ešte... A ešte niečo, počkajte. Čiže tu mám dozu a ešte tu mám s vlnami. Je tu toho strašne veľa, čiže... No. Čiže ako ste mohli vidieť, tam mám ešte gumičky. Guličky. Čiže z tej guličky vyberiem a dám si ho do tohto sačka. Thank you.
Absolutne neviem, čo. Že vystavný pištol? Asi s tým. Ono to je presne vystavný pištol. Prečo? Vata? Čo len ďalšie voličky? Tu nemám teraz, tu nemám také menšie voličky. Takéto. Takéto. A ja čo ja viem ešte aký mal. V tom začku je aj diera. V tom, že som to mala minulé, ako, nie minulé, ale v tom, že som to mala predtým. To boli dve diery, Boh vie koľko viac. Tam. Tu nám máme plný sáčok. Čiže my sme si urobili takto. A dáme si to sem do tej červenej. Zabudám už farby na mňa. Poďme, tu mám vlnu ešte. A ostatky vlnu. Áno, určite sa pýtate. Musela som sa presunúť, pretože... Bola som tam na posteli a tam som bolo plne také, že tam bolo strašne veľa, málo miesta, lebo tam bolo veľa vecí okolo mňa, pretože aj tu nám máme veľa vecí. Bakerovsky, vlna, tie dve dôzičky, dve tašky, kôš. Musela som ísť aj po kôš, lebo ktorý je zase tu nebol. A nožničky, ale tie dáme tu. Zoberiem si jednu bejkrovskú malinkú, malú. No. A my môžeme pokračovať. Čiže... Tu v tej červenej máme... One... už guličky, blistrenové. Potom tu máme ešte jedny veci polystyrenové. A to sú takéto želty, ktoré si otvoríme a to zdáme spolu, lebo to je to isté, ale ruky boli iba balené po dve, čiže sme museli takto. Takže naprhnem si. Šačok. Inak, prepáčte, že som už dlho nenatáčala videjko, pretože mi nešlo YouTube, pretože sme mali nejaký problém na účte, vlastne obnovenie účtu. Čiže tak som dlho nenatáčala, ale určite vám to nejak vynahradím, že... Proste budem natáčať častejšie. A napríklad dneska vyjde ešte jedno videjko, lebo... No, lebo ono, budem zdobiť môj stromček, čiže... Určite to budem natáčať, takže... Čiže tu nám máme tie oné, čiže zase si to vy oné, vyšpenokujeme, čiže...
Zase za červeného. Takže, no. Inak tuto mám nejaké ústrižky z tých... Napom do otevnej pištole, naj. Ústrižky z balón, čiže to môžeme vyhodiť. Nice. A potom tu mám ešte uschnuté vrstvy, alebo ak sa to dá povedať, proste stavnej pištole, čiže to tiež vyhodíme. A potom tu mám takéto niečo, také brmboce, že modrý, zelený, malý zelený a červený. Takže... A to nechám, a to hodne tak... Ideme ďalej. Potom tu mám umelý sneh. Potom tu mám 24 umelého snehu. Oh môj bože, no tak asi normálny sneh je trošičku taký mekší ako. Tam to je taký tvrdý, sa dá povedať. To si necháme v tých do sačkoch a dáme to sem tam do toho, do tejto dozičky. Potom tu máme takéto drôtiky, čo tiež nebudem potrebovať, čiže to dáme zase sem. A potom tam už mám také osobné vecičky. No, ani nie osobné, pretože mám tu dve ponožky, z ktorých môžeme niečo vyrábať. Potom tu mám na hačkovanie fialovú a modrú a potom tu mám brambolec. Čiže to je všetko a my ideme na túto väčšiu tašku. Potom v nej mám ešte toto, také látky. Čo si dám tiež do sáčka, aby sa to neušpinilo. Alebo niečo podobné. Inak, ak by ste sa pýtali, tak moji rodičia teraz sú na terase, robia výzdobu na zábradlí, pretože ako môžete vedieť, je prvá adventná nedeľa. No a čiže robia výzdobu, čiže proste robia výzdobu na Vianoce. A to dáme do zelenej, aby sme niečo mali aj v tej zelenej dozičke. No, potom tu máme ešte vlny. Hneď vám predstavím, aké. Mám ich 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 vln. Odtrhnem si sáček a... Čiže mám tu bielu, fialovú, žltú, ružovú, takú modro, tyrkysovú modro-ružovú, takú, ale je to veľmi pekná farba. Zelená. Určite sa divíte, že tie žltá zelená sa veľmi na seba podobajú a ešte oranžová, ale ono to je proste žltá zelená.
Lebo ťa ja som sa, aj ja sa tomu divím trošku ešte. Čiže to dáme zase do zeleného. A tu nám ešte takéto dva balíky pustí. Čiže takéto a takéto. Takže som tu späť a my si vyrobili tieto pustie. Takže jedny pustím otvorené a teraz som otvoril tieto. Čiže ako som hovorila, dneska bude ešte jedno videjko, čo budem dobiť tam môj stromček, čiže určite sa tešte. A možno budem vysielať naživo, možno nie, ak mi to mobil dovolí, takže, tak.